Bum. A Ríšo, ty sa zlepšil. Hej, konečne to je. Konečne. Nohy, zatlačte všetci. Trošku, ale aj tak je to napíše. Nohy všetci. Nohy všetci. Dobre. Štvrťobrat. Bravo. Všetci vľavo. Vojaci jak svinia. Bravo. Není taký tlstý. Štvrťobrat. Bravo. Veľkú riďma. Pravú ruku, Dušan, pod hrudník. Pravú, tak. A v pésť obidve ruky. Dobre, štvrťobrat. Základný postoj vyzerá o mnoho lepšie ako predtým, ale bočné postoje tieto základné máš na piču. Ty vyzeráš lepšie v bočných ako... Sa pozri na hocikoho iného. Bočné máš horšie. Dominik, lepšie vyzeráš ako minulý týždeň. Pred 2 týždňami. Hej, aj Dušan. V podstate celkovo sa to dá povedať, že všetci. Aj Ríšo je plnší, lepšie to je. Hej. Dobre, poďte pozovať. Normálne, hodie mu tú ruku. Normálne, ako nápredníkov, musíš bojovať. Dobre. Široký. Široký chrbtoj. Široký chrbtoj. Ku mne všetci dole. Predkloni trošku, tak. Chrbát natiahnuť. Brucho, ťahni. A chrbát natiahnuť. Dobre. Bočne. Triceps. Toto plece ku mne dole, Dušan, hej? Toto plece, čo je dole, to daj. Plece iba. Tak, to dole a to hore. A dopredu. To ľavé dopredu. Ľavé. Tak, a to dozadu. Práve dozadu. Tak, a ľavé dopredu. Tak. A vystri ruku a zabij. Tak. Dobre, otočka. Dvojný bicep, dávaj. Roztiahni to riadne. Tak. Dobre. Široký. Dušan, rýžatni k sebe. Tak. Dobre. Brucho stehna. Dobre. Môžete dať aj gorilu. Dušan, ty pokračuj v tom, čo robíš, hej? Zlepšil si sa. Ale musíme ešte schudnúť, ešte dáme veľa masy, ale...